je najťažšie ten tanec? Čo je najťažšie sa naučiť? A najťažšie je asi tá synchronizácia toho, aby to proste išlo v tých štvoriciach a všetkých tých útvaroch tak, ako to má byť, lebo oni to natrénujú v školách. V školách sú počty žiakov, povedzme 40, 20, niektorí viacej a potom tu na námestí máme 1300 ľudí, ktorí to musia spolu zatancovať rovnako. 5, 6, dievčatá! S touto ideou prišli Slovinci v meste Maribor, odkiaľ mi to pred 9 rokmi ponúkli, že či Slovensko nemá záujem o takýto projekt a ja som mu povedal, že určite áno. A pustili sme sa do toho. Guinnessov rekord bol cez 40 000 mladých ľudí, ktorí tancujú naraz 3. piatok v mesiaci máji. Je to centrálne organizované z mesta Maribor, ktoré vlastne cez satelit posiela signál tú hudbu, na ktorú všetci synchronne tancujú do všetkých miest. Tento rok tancovalo 58 miest v celej Európe a v našej oblasti, to znamená na Slovensku, to bolo viac ako 7 000 tanečníkov. A všetkým mladým ľuďom, ktorí proste chcú tancovať. A u nás je to tá veková hranica zatiaľ od 6. ročníka základnej školy, čiže 2. stupeň plus gymnázia. Ale mali sme tu dneska už aj 1. stupeň ako ukážku a 7 rokov s nami tancujú aj žilinské babenky. To sú dámy, seniorky v najlepšom veku. Záverom tohoto podujatia, aby ľudia sa dokázali zabaviť aj na hudbu, ktorá je povedzme v tých historických čias a aby sa to spojilo, aby využili ten svoj voľný čas zmysluplne a oni chcú tancovať. Každý rok sú tu dobrovoľní, nikto ich nikde nenúti a sú radi, že sa tu môžu stretnúť, pretože tá masa má úžasnú energiu a vyzerá to veľmi pekne.